aby si videl dobré veci Jeruzalema po všetky dni svojho života. A víc synov svojich synov, teda aj vnúčata. A po piesni prosím, bratia Kláň, aby sa zdieľala s tým, čo Pán položil na jeho srdce. Prečo vlastne dnes sme tu, to je jedine Pán. A prečo ja som ešte tu, tiež je Pán. Pretože tak som čítame Bibliu a niečo vám z toho prezradím. A možno vy poznáte ten prípad Dávida, keď bol prenasledovaný od svojho syna Absalóna a keď jeden muž, volal sa Bartila Divácky, keď jeden muž hovorí, keď sa mal vrátiť, chcel mu urobiť takú poctu, že keď on sa toľko staral o neho, Dávida, veď už dávno som mal 80. Dávno. A keď sa spomínam na Jožku manželku, máme niečo spoločné. 15 rokov som na onkológii. A vďaka Bohu, moji 4 bratia už odišli mladší, a ja som ešte stále tu. A stále sa tam, Pane, prečo? Ale to prvé, čo chcem naozaj sa radovať z toho, že tu máme takú rodinu, na ktorej som bol na svadbe. Môj syn študoval Nula Radbodvu a vtedy sa jeden mládenec, to bol Dávid a tento môj syn bol Jonatan. To boli takí dvaja verní mužovia a zajímavé, po toľkých rokoch ešte som aj ja prítomný tu, že môžem Dávida vidieť a Jonatana. Ja by som prvé sa stíšil s vami. Táto kniha je vlastne môjim životom. Myslím, že aj vaša. Ak nie, si ju prisvojte. Pretože táto kniha zachovala môj život doteraz. Keď som ja sa obrátil, bolo to zvláštne. Len vám prezradím, aké slovo mňa oslovilo. Bolo to vlastne 1. Korinským 6. kapitola a v tej 6. kapitole je napísané ani smelníci, ani modlári, ani samcovia, ani dráči, ani nadávači a tak ďalej. Nebudú deti kráľovstvo Božie. Ja som jeden z tých, a pozor, tam je aj nadávači. Pozor, veriaci človek ani nadávať nemá. Ani nadávači nebudú deti kráľovstvo Božie. 2 roky tento muž sa boril s tým, čo bude so mnou. Vlastne neprídeš do Božieho kráľovstva.
prvých ľudí, čo som poznal, som vydával svedectvo v Poprade u mojich, to je taká ďalšia rodina, a keď som tak svedčil o tom, že ma Pán ako oslovil a že mi ukázal cestu do neba, tak ten jeden muž, to bol z kresťanských zborov, hovorí, tak poď sa sme bratia v Kristu. To bolo prvé zhromaždenie, ktoré som navštívil a kde som už potom aj, ja som si to slúžil v evangelickej cirkvi, ale potom som mohol to prvé zhromaždenie navštíviť, na ktorý som navštíval rôzne zhromaždenia, navštívujem dodnes. A teším sa z toho, že sú veriaci ľudia na Slovensku a že milujú Boží zákon. Ako kto prežíva, to je veľmi ťažko hovoriť, pretože každý osobne musí vedieť, že či prijal Pána Ježiša, alebo či žije Pánu Ježiša. Tak to ďalšie, aby som vám prezradil, čo ma vlastne oslovilo ďalej, 2 roky nespavosti, pretože som bol taký chlapec, ktorý poznal najväčšie zlo a najväčšie zábavy a tak ďalej a najväčšie krádeže, kde sa dalo čo zobrať. A som bol frontový vojak. A viete, ako frontový vojak, tak si spomínam, tu na Maďarov som bol v Peťove, keď sme už obsadzovali maďarské hranice, a tam si spomínam raz pred kalvíšským kostolom v Peťove, tam ma mali kľudne zastreliť, tak som ráno stál v opilosti vojak a vtedy som čosi cítil, ak takto budeš žiť, zahyneš. Ale cez to všetko nebudem o tom hovoriť. A až po tých 2 rokov som čítal ďalej. A tam je tak, a to ste boli niektorí, ale ste boli čo? Očistení krvou Pána Ježiša Krista. Akože Pán Boh mi tak zakryl, alebo Satan zakryl oči, že som nevidel, že ja som vlastne slobodný človek. Že som očistený, že ja viem, že ja som mal tým tancmajstrom a som učil dievčatá tančiť, aj môj manžel, to ešte som chodil, ona potom uverila. A viem, že som aj v tanci kázal o Kristu a hovoril o to, čo sa so mnou stalo. Tak to bolo. Tak to bolo, ale nakoniec potom samozrejme, že sa u nás utvoril zbor, ktorý dodnes trvá, ale všetci hľadajú cestu v tejto knihe. A tu je napísané jedno slovo, a vy ho dobre poznáte, Ježiš Kristus, a ty, ten istý včera, dnes i na veky. Sme to, čo hovoríme, robíme. Viete, učeníci sa pýtajú, čo máme robiť, aby sme konali skutky Božie. No povedz mi, sestra, čo máme robiť, aby sme konali skutky Božie? No tam je to napísané, aby ste verili toho, ktorého on poslal. Stačí. Veriť toho, ktorého poslal, ja vidím, tu stojí Ježiš. Samozrejme, on je v nebu. A jeho duch je pri tom. Koľko menej hádok by bolo, koľko menej svarov by bolo. Jak by si ľudia vedeli odpustiť, keby videli, že Ježiš je tu a predsa veríme. Nech ťa požehná Hospodin zo Siona a byť dobre veci Jeruzalema po všetky dni svojho života. Viete, jak som šťastný? A byť synom svojich synov pokoj na Izraela. Teším sa z toho, že prežívam s vami takú chvíľu a že som mohol sa dostať raz do nesla a odnesem od vás pozdravím. Áno? Tak Pán vám požehná. Poď a poviem Amen. Ja vás Pán požehná. To všetko urobí, čo Božie slovo od nás vyžaduje, zložiť každú zlosť, hriech, pokrytstvo, závisť a tak ďalej, aby sme naozaj budovali ten duchovný dom. Ráni moji každodenne milosť ľudáva nám.
keď